Also terorizmus najmenša najprej dalej bežal bez nekakých čežov. To, što som ja vedel, ja tam znajmenša spotač, so do toho nového systéma nuckubať dať. To bez toho je neke vie, vočojú, neke čo tam to, čo sa zmenilo. Ač to zákony boli, alebo ač to dživové zákony a tak dále, to sa jen dalo dále kubať. A to som ja po remeznickej komore jedne pol leta jen taký seminár činil celú sobotu a jen v obtedženu jedne pol dna došli ježdil a som tam sa dále kuboval, štož also závodný financu činčma a osobitej, štož s zákonom živodavaria a tak dále omaže vise. To sú celé ináče postajená boli a tam jen dela veľa jace also obkeďovač a čo to nek teď miestno dále dať, alebo niečo, to ľuďom ja sa dela tak veľa opísať, so jen istotu miał na przychod. A što tam šo nuc suša, a kadoby jen to što činča, gdzie sú te małe hučky a štočky, gdzieś môž panč. Tak veľa kaj možno, že semináre a tak dále, vede dosa srybač, zobo jen to pon zas svojim ľuďom dale dať mu a spotav te nekak, chcem ho pať, ten smir, ktorý jem ponderal, te je monankać, so jen tun v pravom zvisku te má.